s mojou energiou. Tento dar mi bol daný do vienka, ktorý používam láskou ľuďom. Som tu pre tých, ktorí potrebujú moju pomoc. Rád vám pomôžem v vzťahovej oblasti, v láske, šťastiu a zdraviu. Zavolajte a hovorte s Lídiou, ktorá čaká na vaše zavolanie. Zavolajte na telefónne číslo 0900 700 550. Veštkyňa Lídia sa zaoberá s veštením 30 rokov a pracuje aj s kivadlom. Používa karty rôzneho druhu. Anielské, cigánske, tarotové, maďarské karty. Pracuje s energiami, zaoberá sa aj s bielou mágiou. Zavolajte teraz a hovorte s Lídiou, ktorá čaká na vaše zavolanie. Zavolajte na telefónne číslo 0900 700 550 a vyberte si koncovku 917. Vierka. Zavolajte a hovorte s Vierkou, ktorá čaká na vaše zavolanie. Zavolajte na telefónne číslo 0900 700 550. Schopnosti veštkyne Vierky. Tarotové, cigánske, anielské karty, anielská terapia, liečenie, veštenie pomocou kivadla, čistenie čakier. Zavolajte teraz a hovorte s Vierkou, ktorá čaká na vaše zavolanie. Zavolajte na telefónne číslo 0900 700 550 a vyberte si koncovku 594. Krásny dobrý deň, volám sa Maribel, vykladám z cigánskych kariet, z kariet osudu. V práci s kartami som sa začala venovať intenzívne pred 7 rokmi. Viaže sa k tomu príhoda z môjho života, kedy som chodila s bývalým priateľom. Dostala som sa ku kartám, pýtala som sa vtedy na náš vzťah. Karty mi ukazovali stále, že sa niekomu niečo zlého stane. Vtedy v tej dobe som tomu ešte nechápala. Nerozumela som, čo vlastne mi karty chcú povedať. Po mesiaci mi zavolala jeho sestra a teda chcela hovoriť so mnou na inú tému. Na čo som jej povedala, že aby to nezahovárala a aby vlastne mi povedala pravdu. Na čo mi oznámila, že priateľ spadol zo 4-metrovej výšky a dolámal si chrbticu. Ku práci s kartám som pridala aj poradenstvo ohľadom životného štýlu. Pomáham ľuďom s liečivými kameňmi a veľmi rada zodpoviem na všetky ťahové otázky, rodinné otázky, zdravotné otázky. Zavolajte a hovorte s Maribel teraz, ktorá čaká na vaše zavolanie. Zavolajte na telefónne číslo 0900 700 550. Veštica Maribel vám rada pomôže riešiť vaše otázky vzťahov, zdravia či peňazí. Vykladá cigánske karty, karty osudu. Robí poradenstvo v oblasti liečivých kameňov a životného štýlu. Zavolajte a hovorte s Maribel, ktorá čaká na vaše zavolanie. Zavolajte na telefónne číslo 0900 700 550 a vyberte si koncovku 858. Júlia. Zavolajte a hovorte s Júliou teraz, ktorá čaká na vaše zavolanie. Zavolajte na telefónne číslo 0900 700 550. Veštica Júlia vešti z cigánskych, anielských a Lenormand kariet vykladá sny. Cíti duše zosnulých, privolá vám lásku a očistí vás od podrobenia. Zavolajte teraz a hovorte s Júliou, ktorá čaká na vaše zavolanie. Zavolajte na telefónne číslo 0900 700 550 a vyberte si koncovku 850. Volám sa Lídia, veštím 33 rokov. Veštím z cigánskych kariet, z vosku, z kameňov a liečím energiou. Taktiež nabíjam vodu s mojou energiou. Tento dar mi bol daný do vienka, ktorý používam láskou ľuďom. Som tu pre tých, ktorí potrebujú moju pomoc. Rád vám pomôžem v vzťahovej oblasti, v láske, šťastiu a zdraviu. Zavolajte a hovorte s Lídiou, ktorá čaká na vaše zavolanie. Zavolajte na telefónne číslo 0900 700 550. Veštkyňa Lídia sa zaoberá s veštením 30 rokov a pracuje aj s kivadlom.
Používa karty rôzneho druhu. Anielské, cigánske, tarotové, maďarské karty. Pracuje s energiami, zaoberá sa aj s bielou mágiou. Zavolajte teraz a hovorte s Lídiou, ktorá čaká na vaše zavolanie. Zavolajte na telefónne číslo 0900 700 550 a vyberte si koncovku 917. Emily. Zavolajte a hovorte s Emily, ktorá čaká na vaše zavolanie. Zavolajte na telefónne číslo 0900 700 550 teraz. Veštkyňa Emily veští starotových anielských kariet. Vie privolať lásku, posťahovať negatívnu energiu. Má sny a predtuchy, ktoré sa plnia. Zavolajte teraz a hovorte s Emily, ktorá čaká na vaše zavolanie. Zavolajte na telefónne číslo 0900 700 550 a vyberte si koncovku 851. Krásny dobrý deň, volám sa Maribel, vykladám z cigánskych kariet, z kariet osudu. Práci s kartami som sa začala venovať intenzívne pred 7 rokmi. Viaže sa k tomu príhoda z môjho života, kedy som chodila s bývalým priateľom. Dostala som sa ku kartám, pýtala som sa vtedy na náš vzťah. Karty mi ukazovali stále, že sa niekomu niečo zlého stane. Vtedy v tej dobe som tomu ešte nechápala. Nerozumela som, čo vlastne mi karty chcú povedať. Po mesiaci mi zavolala jeho sestra a teda chcela hovoriť so mnou na inú tému. Na čo som jej povedala, že aby to nezahovárala a aby vlastne mi povedala pravdu. Na čo mi oznámila, že priateľ spadol zo 4-metrovej výšky a dolamal si chrbticu. Ku práci s kartám som pridala aj poradenstvo ohľadom životného štýlu. Pomáham ľuďom s liečivými kameňmi a veľmi rada zodpoviem na všetky ťahové otázky, rodinné otázky, zdravotné otázky. Zavolajte a hovorte s Maribel teraz, ktorá čaká na vaše zavolanie. Zavolajte na telefónne číslo 0900 700 550. Veštica Maribel vám rada pomôže riešiť vaše otázky vzťahov, zdravia či peňazí. Vykladá cigánske karty, karty osudu. Robí poradenstvo v oblasti liečivých kameňov a životného štýlu. Zavolajte a hovorte s Maribel, ktorá čaká na vaše zavolanie. Zavolajte na telefónne číslo 0900 700 550 a vyberte si koncovku 858. Svetlanka. Zavolajte a hovorte s Svetlankou, ktorá čaká na vaše zavolanie. Zavolajte na telefónne číslo 0900 700 550. Veštica Svetlanka pracuje s energiou rejky, posiela energiu na diaľku, rieši zdravotné a vzťahové problémy. Zaoberá sa alternatívnou očistou, čistí auru, vykladá karty. Zavolajte teraz a hovorte so Svetlankou, ktorá čaká na vaše zavolanie. Zavolajte na telefónne číslo 0900 700 550 a vyberte si koncovku 856. Volám sa Lídia, veštím 33 rokov. Veštím z cigánskych kariet, z vosku, z kameňov a liečím energiou. Taktiež nabíjam vodu s mojou energiou. Tento dar mi bol daný do vienka, ktorý používam láskou ľuďom. Som tu pre tých, ktorí potrebujú moju pomoc. Rád vám pomôžem v vzťahovej oblasti, v láske, šťastiu a zdraviu. Zavolajte a hovorte s Lídiou, ktorá čaká na vaše zavolanie. Zavolajte na telefónne číslo 0900 700 550. Veštkyňa Lídia sa zaoberá s veštením 30 rokov a pracuje aj s kivadlom. Používa karty rôzneho druhu. Anielské, cigánske, tarotové, maďarské karty. Pracuje s energiami, zaoberá sa aj s bielou mágiou. Zavolajte teraz a hovorte s Lídiou, ktorá čaká na vaše zavolanie. Zavolajte na telefónne číslo 0900 700 550 a vyberte si koncovku 917. Irena. Zavolajte a hovorte s Irenou teraz,
ktorá čaká na vaše zavolanie. Zavolajte na telefónne číslo 0900 700 550. Veštkyňa Irena vešti z cigánskych kariet už 40 rokov. Odosiera energiu na diaľku, zaoberá sa harmonizovaním. Zavolajte teraz a hovorte s Irenou, ktorá čaká na vaše zavolanie. Zavolajte na telefónne číslo 0900 700 550 a vyberte si koncovku 860. Krásny dobrý deň, volám sa Maribel, vykladám z cigánskych kariet, z kariet osudu. Práci s kartami som sa začala venovať intenzívne pred 7 rokmi. Viaže sa k tomu príhoda z môjho života, kedy som chodila s bývalým priateľom. Dostala som sa ku kartám, pýtala som sa vtedy na náš vzťah. Karty mi ukazovali stále, že sa niekomu niečo zlého stane. Vtedy v tej dobe som tomu ešte nechápala. Nerozumela som, čo vlastne mi karty chcú povedať. Po mesiaci mi zavolala jeho sestra a teda chcela hovoriť so mnou na inú tému. Na čo som jej povedala, že aby to nezahovárala a aby vlastne mi povedala pravdu. Na čo mi oznámila, že priateľ spadol zo 4-metrovej výšky a dolamal si chrbticu. Ku práci s kartám som pridala aj poradenstvo ohľadom životného štýlu. Pomáham ľuďom s liečivými kameňmi a veľmi rada zodpoviem na všetky ťahové otázky.